Mesto Žilina začalo v týchto dňoch vykonávať údržbu ciest. Tá sa robí pravidelne každý rok po zimnej sezóne z dôvodu zabezpečenia bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky. Účelom údržby je odstrániť výtlky a iné nerovnosti na vozovke, pričom sa používa asfaltobetónová zmes obalovaná za tepla. Tieto práce sú realizované na miestnych komunikáciách, ktoré má v správe mesto Žilina. Pričom komunikácie sú zoradené podľa poradia dôležitosti do troch kategórií. Na základe tohto zoradenia sa postupne realizujú práce. Prvé poradie dôležitosti predstavujú komunikácie s premávkou MHD a komunikácie vyššieho dopravného významu. Druhé poradie tvoria komunikácie nižšieho významu, prevažne vnútroblokové komunikácie mestských sídlisk. A do tretieho poradia patria vnútroblokové komunikácie prilahlých mestských častí. Mesto realizuje tiež komplexné opravy miestnych komunikácií v celej ich šírke a potrebnej dĺžke, kde patria napríklad chodníky a asfaltové plochy športových ihrísk. Takéto práce sa realizovali na jeseň minulého roka a mesto v nich pokračuje aj v súčasnosti. Fakultná nemocnica s poliklinikou v Žiline eviduje medziročný nárast v počte novorodencov narodených v žilinskej nemocnici. A to aj napriek mimoriadnej situácii, ktorú priniesol nový koronavírus. Porodníci v Žiline aj tento rok pociťujeme veľký záujem mamičiek. Rodí sa u nás stále viac a viac detičiek. Za prvú tretinu roka 2020 sa u nás narodilo už 644 novorodencov. A v porovnaní s minulým rokom, ktorý bol taktiež rekordný, tak sme prekonali tento rekord už o ďalších 100 mamičiek. Do žilinskej nemocnice nechodia rodiť mamičky iba z nášho okresu. Nájdu sa aj také, ktoré precestujú niekoľko desiatok kilometrov. Veľmi nás teší, že táto dôvera rastie. Nie je to len dôvera mamičiek, ktoré sú z okolia Žiliny, ale pociťujeme to aj na návštevnosti z iných okresov. Chodia k nám rodiť mamičky z okresu Kysucké Nové Mesto, okres Čadca, ale tiež aj z Turca, alebo dokonca aj z Trenčianskeho kraja sme mali niektoré maminy. Pôrodnica prešla v minulých rokoch rozsiahlou rekonštrukciou a vedenie nemocnice zapracovalo i na skvalitnení služieb. Pociťujeme, že tá dôvera rastie práve vďaka tomu, že na našej pôrodnici a na celkovo oddelení gynekológia pôrodníctva na novorodeneckom oddelení veľmi kvalitne pracujeme. To znamená, mení sa nielen prístup zdravotníkov a personálu, ktorí sa snažia skutočne zlepšovať tú komunikáciu vo vzťahu pacient a zdravotník, ale taktiež robíme mnohé rekonštrukcie. Podarilo sa nám kompletne zrekonštruovať celú pôrodnicu, čo sa týka tých pôrodných boxov, novorodeneckej miestnosti. Zakúpili sme vďaka nadácii Kia Motors Slovakia nové postielky pre novorodencov, rekonštruujeme izby, príjmová ambulancia na gynekológii je kompletne prerobená a je naozaj krásna a moderná. Pre mamičky, ktoré sa rozhodnú priviesť na svet svoje dieťa v žilinskej nemocnici, je pripravený anamnestický online dotazník. Ide o to, že keď mamička začne rodiť, prichádza na naše oddelenie a počas toho sa jej pýtajú mnoho dôležitých otázok, čo sa týka zdravotného stavu, ale nielen súčasného, ale aj predchádzajúceho, možno aj od detstva, stredná škola, také tie choroby, ktoré sú dôležité a prekonala ich, prípadne nejaké alergie na lieky a podobne. A tieto všetky veci môžu byť také nepríjemnejšie, keď sa tie maminky pýtajú už v štádiu, kedy má bolesti, má kontrakcie, možno si nespomenie na všetko, tak preto sme prišli s takým vylepšením, že tá maminka si môže stiahnuť anamnestický dotazník na našom webe vopred, v kľude, v pohode domova si to vypíše, pospomína na všetko, čo je dôležité, čo by mohlo závažiť naozaj pri tom zdravotnom výkone, pri tom pôrode, a tento dotazník prinesie vypísaný už vlastne na príjmovú ambulanciu, keď prichádza s tým, že jej začína pôrod. Autoškoly, ktoré museli vďaka novému koronavírusu obmedziť svoju činnosť, od 5. mája postupne otvárajú nové kurzy. Záujemcov o vodický preukaz však čakajú rôzne opatrenia. Napríklad teoretickú časť budú musieť zvládnuť z domu, a to aj plnením rôznych zadaní. To znamená, že každý dostáva úlohy cez mail, cez systém domov. Tieto úlohy on musí si preštudovať, ktoré sú zadané, musí splniť podmienku testov preskúšavacích, a vtedy, keď toto on dodrží, tak my v podstate mu píšeme to vyučovanie do systému, akože keby ho absolvoval. Čo týka praktického výcviku, nám bol umožnený prekonávať iba s jedným žiakom vo vozidle, a takisto boli tam pre nejaké opatrenia, že samozrejme ako všade žiak a inštruktor musí byť chránený ruškami, mali mať aj rukavice, tie zatiaľ zrušili, aj tie ochranné štíty, takže iba ruška. A čo je jedna veľká podmienka, ktorá je prísne kontrolovaná, že po každom žiakovi musí vytvorená 15-minútová prestávka, kde sa vozidlo vetra a dezinfikuje a čistí hlavne volant, radiaca paka, kľúčky dverí a podobne. Po 15 minútach môže nastúpiť ďalší uchádzač. Uchádzači, ktorí boli nútení prerušiť kurz, ho v týchto dňoch postupne dokončujú, aby mohli byť pripustení k záverečným skúškam. Vo výcviku, keď začala korona, sme v podstate
mali zhruba 200 ľudí, ktorí zostali stáť. Po obnovení a spustení 6. mája sme začali toto formu učiť a oni ako pokračujú v tých kurzoch, ktoré sa vtedy zastavili na čas, pokračujú ďalej. Dávame informácie o nových zákonoch, o nových značkách, ktoré prišli v podstate, aby naozaj boli pripravené na skúšky. No bohužiaľ, jedna vec je taká, že do dnešného dňa neboli spustené na Slovensku skúšky vodičov. Takže aj žiaci, ktorí už dokončia teraz výcvik, alebo sú už dokončení, tak musia čakať, kým nám uvoľnia skúšky a rozhodnú o systéme, akým spôsobom tie skúšky budú vykonávať. Zákon, ktorý bol upravený vyhláškou, pamätá aj na profesionálnych vodičov, ktorým skončila platnosť kvalifikačnej karty vodiča. Situácia je taká, že vodiči profesionáli potrebovali tiež kvalifikačné karty obnoviť. Tak tieto takisto zákona sa im predlžujú o 4 mesiace cca a môžu si to zase doplniť. No tí, čo v podstate idú noví, ktorí žiadajú o nové karty, tak momentálne ešte problém, hľadáme systém, ako toto vyriešiť, aby sme mohli online bez ich účasti spraviť aj tieto kurzy. Verím, že sa to podarí, že do konca týždňa toto vyriešime. Máme ešte jeden problém, že žiak, ktorý bude prevedený na záverečné skúšky, musí splniť podmienku zdravotnej prípravy, kde sa to robí takisto v skupinách a príprava sa robí teoretická aj praktická, čo zatiaľ takisto není ešte doriešené, akým spôsobom to prevedeme, ale takisto verím, že v krátkych dňoch to vyriešime a budeme pokračovať tak ako pred 13. marcom 2020. Obyvatelia Soline, ktorí bývajú na Borovej ulici, majú konečne dôvod na radosť. Mesto začalo s budovaním odbočovacieho pruhu na križovatke, ktorá je v čase špičiek veľmi vyťažená. A ľudia si určite pamätajú katastrofálnu dopravnú situáciu na križovatke, pred ktorou stojíme. Boli tu obrovské zápchy, hlavne keď deti chodili do školy. Spolu s kolegom poslancom Peťom Cibulkom sme iniciovali riešenie. Výsledkom boli viaceré projekty cez kruhový objazd až po súčasné riešenie, ktoré koniec odsúhlasili aj policajti, aj mesto, aj všetci zúčastnení. Križovatka už jednou dopravnou zmenou prešla. Tá priniesla plynulejšiu premávku aj jej v okolí. Prvá fáza bola zákaz odbočenia doľava ku súkromnej škole, čo bol hlavný kameň úrazu, ako sa aj teraz ukázalo. A myslím si, že napriek protestom, ktoré v súvislosti s týmto osadením tohto zákazu boli, tak dnes sú ľudia oveľa spokojnejší, lebo zistili, že čakajú na tieto križovatke menej. Druhá fáza je práve za nami, bude to odbočovací pruh doprava z ulice Borovej. Myslím si, že to dotvorí takéto dopravné riešenie tejto križovatky, kde už sa urobilo cykloprepojenie napríklad ku Lávke. Momentálne sa začína budovať cyklotrasa cez Solinky, vďaka ktorej sa urobia aj tie kľúčové trasy rozbitých chodníkov na našom sídlisku a chceme v tom pokračovať. Celý projekt, ktorý schválili poslanci mestského zastupiteľstva pred viac ako 2 rokmi, je financovaný z rozpočtu mesta Žilina. Mesto Žilina má v pláne zefektívniť proces verejného obstarávania. V záujme kvalitného plnenia zmluv a dodavateľsko-odberateľských vzťahov pripravil Mestský úrad zoznamy súkromných subjektov, s ktorými má dlhodobé negatívne skúsenosti. Oba dokumenty zoznamy podnikateľských subjektov sme vytvorili v záujme kvalitného plnenia zmluv a lepších dodavateľsko-odberateľských vzťahov. Prvým dokumentom je register osôb so zákazom účasti na verejných obstarávaniach na základe právomoci úradu pre verejné obstarávanie. Druhým interným dokumentom mesta je zoznam uchádzačov o zákazky, ktorí v minulosti poskytli nekvalitné služby. Ak službu alebo tovar dodali, nebola napríklad v požadovanej kvalite, alebo ak odovzdali stavby, boli s výrazným podielom nedorobkov. Mesto plánuje tieto zoznamy aktualizovať raz mesačne a spoločnosti, ktoré mali v minulosti problém s plnením obstarávania, chce viac kontrolovať. V prípade, ak je uchádzač o verejné zákazky mesta vedený v registri osôb, ktoré majú zákaz účasti na verejných obstarávaniach a predloží napriek tomu ponuku, bude z procesu verejného obstarávania vylúčený. V prípade, ak takúto ponuku dostaneme od uchádzača, ktorý je vedený na neverejnom zozname súkromných spoločností a bude vo verejnom obstarávaní úspešný, mesto zváži uzavretie zmluvného vzťahu s takýmto subjektom a v prípade, ak by aj bola zmluva podpísaná, budeme náležite dohliadať na jej zodpovedné plnenie. V minulom roku mesto realizovalo celkom 249 verejných obstarávaní, pri ktorých bola predpokladaná hodnota zákaziek vyčíslená na vyše 7,2 milióna eur. Elektronické procesy znížili túto sumu na približne 6 miliónov eur. Yeah.
Hoci je spustenie hromadných medzinárodných športových podujatí ešte ďaleko, cez víkend sa uskutočnili otvorené majstrovstvá Českej republiky v Čambare. K západným susedom nemuseli športovci cestovať, stačilo sa len pripojiť k internetu. Vzhľadom na to, že aj vo svete pandémia, tak by nebolo možné cestovať, ale naši českí kamaráti sa ako vždy vynašli a tak zorganizovali tento turnaj online. A tak mohli súťažiaci zabojovať o medaily z domova, telocvične, či v tomto prípade zo štúdia televízie RAJ. V reálnom čase sa zavolá dvom súťažiacim, ktorí sa naraz prihlásia a obaja odcvičia rovnakú zostavu. Každý súťažiaci si môže vybrať zbraň, ktorou chce ísť, či už je to krátky meč, dlhý meč, alebo kombinácie, prípadne dlhé zbrane. Vďaka tomu, že išlo o online turnaj, neboli súťažiaci obmedzení diaľkou. Zúčastnili sa tak nielen Česi, Slováci, Fíni, Francúzi či Nemci. Ale napríklad aj zápasníci z Indonézie, Nepalu, ale taktiež aj domáci Japonci, ktorí vlastne k nám priniesli tento nádherný šport. Zakladateľka Žilinských drakov nám priblížila spôsob, akým sa vlastne podarilo hodnotiť súťaž, ktorá inak vyžaduje osobný kontakt. Vlastne Čambara sa skladá z dvoch častí, a to prvá, tá hlavná, je zápas. Alebo druhá zložka Čambary je Kiondosa, čo je vlastne zostava, v ktorej sme práve dnes všetci súťažili. Vďaka internetu sa na vás upriami pozornosť celého sveta. Diana prezradila aj to, či mala počas online turnaje väčšiu trému než obvykle. Na turnaji sa všetci poznáme a vieme, kto sa na nás pozerá. Avšak teraz, keď je to v online priestore, na streame, kde sa vlastne môže prihlásiť každý, tak je to o to zaujímavé, že vlastne ani nevieme, kto na nás pozerá. Takže o to sa musíme asi viac snažiť, aby sme tú zostavu odcvičili čo najlepšie. Futbalisti MŠK Žilina už sú v plnom tréningovom procese po odchode veľkej časti kádra a tímu sa špekulovalo, či vôbec dohrajú najvyššiu súťaž. My máme licenciu na túto sezónu, takže z tohto pohľadu nie je žiadny problém, čiže ako náhle v piatok príde k reštartu republikových súťaží, tak v podstate my budeme pokračovať tej súťaži. Samozrejme, licencia na novú sezónu, v podstate budeme v úzkej komunikácii s licenčnými orgánmi a v podstate budeme sa snažiť presvedčiť ich argumentami, ktoré sú na našej strane, aby sme tú licenciu mali udelenú. Podľa likvidátora akciovej spoločnosti momentálne plynie trojmesačná zákonná lehota k prihláseniu pohľadávok jednotlivým veriteľom voči MŠK. Až po uplynutí tejto trojmesačnej lehoty môžeme túto vec uzavrieť, zanalyzovať a prijať patričné opatrenia. Táto lehota končí koncom júna, takže až niekedy koncom júna môžeme sa rozhodnúť, čo ďalej v tejto veci. Po zavedení špeciálnych opatrení v súvislosti s koronavírusom sa v Žiline rozhodli načas znížiť hráčom platy, no keďže hráči chceli riešiť vyjednávanie kolektívnou formou, dostali od klubu výpovede. Do tréningového procesu sa zapojilo viacero hráčov z projektu, zahraniční hráči sú zatiaľ doma a čaká sa na ich príchod. U niektorých to trošku komplikácia, lebo niektoré letiska sú ešte pozatvárané, takže vlastne bude to až v priebehu júna, ale niektorým sa zrejme podarí v priebehu tohto týždňa dostaviť do Žiliny. S klubom sa napokon dohodlo aj trio, ktoré pôvodne dostalo výpoveď. Miloš Volešák, Jakub Paur a Vladimír Majdan.